Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodiri. Venujem sa tu tréningu, som úrovni nižší začiatočník, začínam novú kapitolu, kde sa budem venovať téme polia. Máme zoznam, v našom prípade pole prvkov a chceme vytvoriť funkciu, ktorá nám vráti prvý prvok toho pola. Vidíme, že prvkami toho pola sú iba reťazce, takže typ dáme taký, ako je v C-čku. Keby to bol obyčajný reťazec, by sme dali tento typ. A keď je to pole, tak pole reťazcov naznačujú tieto hranaté zátvorky. No a vrátime prvok s indexom 0. Ten názov ovocie nie je celkom vhodný, pretože ako vidíme, máme tu aj mená.